štvrtej sérii stále je. Stále akože nové akože veci sa ako dejú. Budeme v Bratislavskej zoologickej záhrade, budeme na lodi na Dunaji, kde deti má na starosti tante Olga, Zdenová mama, ktorú hrá Eva ako Pavlíková. A potom sa vydáme sem na Myjavu, do Vrboviec ako konkrétne, a tu zažijú deti ďalšie dobrodružstva, napríklad hľadanie piatich akože živlov. Jano, nechcem to ako úplne všetko dopodrobna povedať, ale Jano pripraví pre nich indície a pustia aj so Zdenom same decka hľadať 5 živlov v tuto ako v okolí. No samozrejme, že to nie je až také veľké prezradenie, že deti sa im akože stratia. Máme to aj teraz, ako točíme ako diel, kde príde v jednej epizóde ako nová postava a ten diel sa volá Marcela Miňo, že to príde otec so synom, takým ako mladším, nie sú naše deti, ceca takým 10-ročným, a je to kamarát, bývalý športovec Zdena, Marka Igonda, a oni sú vyznávači, tí dvaja, aj chlapec so synom, kanadských žartíkov. Čiže to bude nie sa v duchu kanadských ako žartíkov, stanú sa tu mnohé ako veci, veľa humorných vecí, veľa situačných ako vecí, na Holičskom zámku ako budeme. Pozor, ešte je tu zaujímavý ako diel, že tuto vo Vrbovciach je známa súťaž, že Kutálej súdek. A Kutálej súdek to znamená, že je súd, taký ako viny, a ten musíte z bodu A do bodu B ako odkutovať. To sú dve družstva, to trvá aj celý deň, lebo to není ľahké. Sú dva týmy a kutaluj to od, neviem, z Vrbovec až do Turej Luky. Tam je akože cieľ, či vyhrajú barani, alebo či vyhrajú trúby, tak to sa práve nejak dozvieme. Kľúč sa stratí, alebo aj prívesok sa stratí. Na kúpalisku sa hľadajú, celé kúpalisko hľadá stratený prívesok, alebo hľadá sa kľúč od auta, keď už chcú na konci odísť do Bratislavy. Čiže tak veľa situácií tu máme, toľko ako zase nového, ako navymyšľaného, že si myslím, že divák sa má na čo tešiť.